Go! Radio Bunker. I'll give you pleasure. Čaute, zdravím poslucháčov Rádia Bunker, od mikrofónu Palo. Dnes máme v našej pravidelnej nedeľnej relácii rockovú kapelu One Year After. Je to kapela z Trnavy, ktorá vznikla v roku 2009. A budeme to robiť klasicky, jak vždycky, rozhovor so živými hudobnými vstupmi, takže tak ako vždy. Takže ja vítam v našom štúdiu u nás v rádiu Mareka. Ahoj. Ďalej je tu Gombo. Čaute. Potom Šoto. Čau, čau. A Skipo. Ahoj. Samozrejme sú tu naši technici, je tu Gandhi a je tu zase partia. Išta. Dobre chalani, tak prejdem k otázkam, k rozhovoru vlastne. Prvá otázka na vás z mojej strany je, že v komente na facebookovej udalosti k vášmu premiérovému koncertu, ktorý sa konal v Art klube, bolo uvedené, že One Year After je zložená z ex-členov kapiel Downhill, Noise Generator a Mimo prevádzky. Tak mohli by ste v krátkosti priblížiť poslucháčom Rádia Bunker okolnosti, za ktorých táto kapela vznikla, možno niečo povedať o týchto kapelách, ktorých ste predtým pôsobili a tak celkovo, že jak ste sa dali dokopy? No ja som, vlastne my sme pôvodne 5, dneska sme tu iba 4, pretože náš druhý gitarista pracuje v Nemecku. Sa nás vyprdol. Ahoj Miro. Počúva, Miro. Pozdravujeme, čau Mirko. Pozdravujeme. Asi to aj tak nepočúva, alebo? Možno. Počúva. A vlastne ja som s Mirom predtým hrával v jednej kapele a rozhodli sme sa, že si chceme spraviť niečo nové. A poznal som už túto Roba z autoškoly. Vedel som, že hrá na bicie, tak som zavolal jemu, on poznal zase basáka. My sme boli spolužiaci s basákom na výške zase. My sme si tedy chceli založiť veľkú kapelu s Gombom a mali sme všetko, len nie skúšobnú. A prišiel potom Gombo a hovorí, že má 2 kamarátov, 2 gitaristov, čo majú skúšobňu a hľadajú akurátne basáka a bicie. Takže to akurátne zapasoval. My boli za 5 minút celá inštrumentálna zostava. Problém bol vlastne iba so spevom, ale to sme poznali Skipa, takže... Áno, a ja som v podstate prišiel na hotové, s tým, že som ani nevedel, že oni 4 sa vlastne poznajú. A tak to nejak vzniklo, my sme išli, kam sme išli? Do Prievidze na koncert sme išli. A vtedy mi to bolo oznámené, že budem spievať. My sme vtedy hrávali dole pod ľudovkou, ako je väža. Tam je ľudová škola. Tam sme mali skúšobňu. Skúšobňa? Však to bola hladomorňa. Ale bola tam super akustika. To teraz dokážeme oceniť, keď hráme, kde hráme. Ale zase bolo tam strašne vlhko. Mne sa tam odpadala po rokoch aparatúra, ale akože akustika 100%. Ale teplo tam bolo takisto zase. Keď to bolo 10 metrov pod zemou, tam už je normálna stále teplota. Išiel si po schodoch dole a proste teraz si prišiel prvá miestnosť a tam bola jama asi 3 metre a tam sa chodilo proste všelijak bokom. Po laťke. Ale vieš čo bolo najzaujímavejšie, že ja som tam v podstate prišiel už s tým, že oni tam už mali všetky veci a proste dodnes neviem a akým záhadným spôsobom oni tam všetky tie veci dostali. Si nebol, keď sme sťahovali? Nie, to už tam všetko bolo. Bolo to silné, no. A vlastne bez Skipa sme hrávali pár mesiacov, 2 mesiace sme hrali bez Skipa. Ako po novom roku prišiel Skipa, viem, že bola ešte zima vtedy. Chodil sa kúkať, zapálil si jednu a potom sme dohrali a vynadal nám, že čo to je, jak hráte chlapci. Párkrát všetky pesničky, čo sme mali. To není pravda. Tí začiatky boli ťažké, lebo nemali sme spevovú aparatúru, takže vždycky sa Vlado musel vypojiť. Hralo sa cez veľké kombo. Takže asi tak. Jedna gitara spev. V súvislosti s týmto, čo rozprávate, ja by som sa chcel aj opýtať na to, že vlastne videl som, na Benzóne ste to písali, že zo spočiatku ste hrali inštrumentálne, že jak ste to vnímali, keď vlastne prišiel spevák, že či to bol zo začiatku zámer normálne hrať so spevákom, alebo či ste to neplánovali, či ste chceli hrať inštrumentálne a potom prišiel spevák, alebo jak to bolo? Nie, to bolo tak, že to bolo vlastne nútené inštrumentálne, lebo to bolo ešte taká zohrávačka, že každý sme si ukazovali, že čo vieš, ty toto a ukáž a tak, čo to hráte chalani a čo by ste chceli hrať a čo by si chcel hrať ty a čo ty, ako máte predstavu a tak. Tak my sa zatiaľ to bolo... Hlavne speváka nájsť je veľmi ťažké, takže bolo to dobré, že chalani poznali Skipa. Vtedy sme si aj púšťali nahrávky, ešte keď hrával Mimo prevádzky a znelo to dobre, takže nebolo o čom. Sme ho zavolali a Skipo bol vždycky na také blbé nápady, takže do toho išlo. No. Martin sa smeje. Ale spevák bol určite od začiatku zámer.
To... Jasné. Dobre, a ešte ma napadá jedna taká otázka. Ja keď som pozeral na Benzóne vlastne tam tie názory a komenty, čo tam ľudia hádzali, tak dosť ľudí tam písalo o tom, že možno by bolo vhodné, keby ste niečo robili v slovenčine. A keďže máte na svojej stránke napísané, že chcete tvoriť mega najlepšiu kapelu v celej galaxii, tak mňa napadla taká otázka, či ste nerozmýšľali nad polštinou alebo čínštinou. No tak tá polština asi skôr, ja neviem, vieš, ono pre túto prestredo Európana je, tak sa identifikuje asi viacej s tou polštinou, jak s tou čínštinou, vieš, keby sme hrali čínske pesničky, tak tam ani akože texty moc nemusím písať, vieš, na vole, čo tam zbúcham. A bolo by to také, vieš, ako vieš, každý koncert je nová pesnička. 40 miliónov Poliakov žije v zahraničí, takže mali by sme voľakú tvánku šikovskú základňu. To mega najlepšia kapela. Gitáry električné. Dobre chalani, tak to bolo asi tak na ten úvod všetko, predstavili ste kapelu, tak ja by som vás teraz poprosil, aby ste povedali, čo nám budete hrať a poprosím vás, aby ste sa potom premiestnili a zahrali nám. Marek má kľúče od myšačky, tak ten povie, že čo hráme. Zahráme 3 pesničky, najprv také intro, ktoré prepojíme hneď s druhou pesničkou God a nakoniec pesnička Shadow. OK. Alright! Poďme na to. Dostratil okuláre. Radio Bunker. No. A jak to funguje? Čo to rádio, jak funguje? Teraz zaznamíme, že môžete to byť malými, určite to vám do ulice. Radio Bunker. Radio Bunker. stop dying, falling and falling, you can't stop flying. Giving and taking, in the end losing, feeling and moving, you lost and abandoned. Stop reaching for the sky, it's not your spinning up to beat you, feel no sorrow. Once woke up today, we stop asking what is right, what is not. Hear me saying, alright. What is wrong with us when we're fighting, alright? What is wrong with me when you ask me, alright? What is wrong with people juggling, alright? What is wrong with us, how we kindly stop flying, falling and falling, can't stop flying,
speeding up to beat you feel no sorrow. Once will come the day we stop asking what is right, what is not. Hear me say no. What is wrong with us when we're fighting alright? What is wrong with me when you ask me alright? What is wrong with people serving alright? What is wrong with us? Are we kindly? Aj s potleskom. Ďakujeme. A ďalej. Shadow. Pesnička Shadow. Trying to get to me, or maybe I ain't too scared to say. What's that better? Nowhere to hide, nowhere to fight. I cannot do this every night. I want to find you when I'm blind. Yeah, I'm blind. I can feel you there. I can feel you breathe. Like if I had found a way into my head. It's like you're next to me. Can't find words to scream. I hope it's only a dream. In this place, feeling your presence in this place. All this with you high, but here around there's no place that you couldn't find. I'm trying to be too blind to see that you're trying to get to me. Or maybe I'm too scared to find it. You're behind. I can feel you there. I can feel you breathe. I guess you have found a way into my head. It's like you're next to me. Can't find words to scream. I hope there's only a dream. Veľká vďaka. Rádio Bunker. Dobre, tak v tomto druhom bloku v podstate by som sa chcel spýtať na veci také osobnejšie o vás, keďže ako muzikantov, poslucháči vás možno niektorí poznajú, niektorí nie, sa teraz vás poznajú, ale ako ľudí, možno vás aj tí, ktorí počúvajú muziku, nepoznajú až tak celkom, tak chcel by som sa spýtať, keby ste povedali, čo robíte mimo muziku, keby ste sa tak v krátkosti o sebe niečo, čo teda považujete za vhodné povedať? Akože záľuby. Takéto veci. Prechádzky v prírode. Fotografovanie šteniatok. Šport väčšinou, bicyklovanie. Neviem, no čo, asi začnem teda ja. Odpiky. Čo robím pomimo hudby, neviem, no tak
Venujem sa priateľke, ahoj matko. Teda dúfam, že počúva. A neviem, tiež tak to šport, no tak väčšinou do práce chodím, ako každý. Dobrý šport. Ale teda keď mám nejak trochu voľného času, tak neviem, niečo si prečítam, niečo si vypočujem. No tak ja som akurát rozmýšľal nad tým, že či mám veľké hobby. Takže som rád, že môžem povedať, že muzika. Takže asi tak, no. Momentálne väčšinu času trávim v práci, a keď prídem z práce, tak spím a potom hovorím, že robím muziku. A asi tak, no. Pre mňa tiež hobby asi skôr je tá muzika. Inak som prevažne času som v práci, ja robím v Rakúsku, takže není moc času na nejaké záľuby. My len pracujeme, toto je hrozné. No. Takže musím pozdraviť, takže schöne Grüße nach Österreich. Pretože asi počúvajú tiež. Rozumejú prd. To rozumejú. Rozumejú. A záľuby, iba tá hudba by som povedal momentálne, není čas na nič. No, ja asi takisto, aj keď záľuby by sa snažili byť, ale tak stále je to tej roboty, no. Divíš. Ja teraz robím v Starej Turej, tam je taká firma, že Elster, vodomery a plynomery tam vyrábajú a dosť ma to vyťažuje, no. Moja frajerka si stále myslí, že tam vyrábajú kotle. Ale tak snažím sa športovať mimo muziky, teda no. Už aj behávam, teraz som si stiahol aplikáciu v Runkeeper a to fakt dobre. Takže dobre, Roko, stačí. Mimo toho háčiť do kotla. Jasné, dobre. Teraz by som sa chcel spýtať, kde skúšate vlastne? Viem, že ste mi spomínali, že ste skúšali, aj tu ste to teda povedali na začiatku, že ste skúšali pod tou Zúškou a kde skúšate teraz momentálne? Máš ešte tak pol hodiny, aby sme ti to celé povedali. Kde sme všade skúšali a čo sme... Zažili. No, tak začínali sme v tej Zúške, tam to bolo super, tam to bolo za 10 eur mesačne. Aj to bol problém kopu razy platiť, Marek mal obrovské nedoplatky, keďže to bolo písané na neho. A odtiaľ sme sa presťahovali, lebo problém bol ten, že hrali sme podľa školského poriadku. No. Od pondelka do piatka, víkendy nie, prázdniny tiež nie, hlavne letné, čo bol problém. Takže ak prišlo prvé leto, tak sme sa sťahovali a išli sme do Bohuníc. Dobre, jasno. Do Bohuníc, pamätáš, boli sme v Bohunici. Jasné, Jaslovské Bohunice. No tam nám vybavil náš manažér Janko Kôček. Toto mu potom pustil. Zdravujeme najväčšieho. Náš dvorný manažér. Nám tam vybavil super priestory v bývalých kasárniach. Mali sme byť asi prvá kapela na Slovensku, ktorá mala hrať v kinosále. Takže dosť veľká skúšovňa. Ale keď sme tam prišli, tak nám povedali, že zložte sa zatiaľ túto v tomto kumbále a potom to tam preložíme. No. A tam sme aj zostali. V kumbále sme boli ešte taký pol roka. No len bordel, stoličky, stoly, humus, čo tam ešte zostal po vojakoch. Tak medzi tým sa tam zmenila veľká politika, zmenil sa tam správca. Ten nám začal robiť problémy, že by sme tam nemuseli ostať. Tak sme povedali, že my to tam poupratujeme, akože vyčačkáme to tam a či by nás tam potom mohli nechať, ono to tam bolo viac menej na dobré slovo. Tak sme to tam vyupratovali celé, bolo tam asi tak 20 kg potkaných extramentov. Áno. Potom sme to tam vyčačkali, bolo to tam super, hlavne, že sa tam kúrilo, čo to nám teraz dosť chýba v poslednej skúšovni. No ale nepredĺžili nám zmluvu, tak sme zostali asi tak na 3 mesiace kapela bez domova. Nechali nás to upratať a potom nám povedali, že môžete ísť vlastne. No a my sme chceli ten bordel nanosiť naspäť, len už ho niekto vyhodil medzi tým. No. To na tomto najhoršie. Miro to tam aspoň označkoval potom. Áno, Miro sa tam vymočil, aby teda nemal nikto za hovado. Nevysral sa tam. Potom chvíľku, no. Potom sme hľadali sme priestory, len problém bol s peniazmi, no. My sme polovica kapely boli študenti, len 2 boli tí zarábajúci a bol problém nájsť priestory, ktoré by sme dokázali aj ufinancovať a ktoré by nám aj vyhovovali. Nakoniec sme našli také jedny priestory na Trstínskej, tam sme v jednom starom sklade na uhlie, jak to tam predtým bolo. Ale ako je to tam dobre, už sme si to tam porobili ako tak. Predtým tam bola asi taká akustika, že po každej pesničke nám krvácali uši. Takže sme zháňali sme také veci ako koberce na okobercovanie alebo vajčaky, ak máte túto. No. Vajčaky. Potom sme ich zohnali až príliš moc. Keby ste chceli vládať si tak 10 000 vajčakov, tak vážne, máme na rozdávanie. No. Tak teraz sídlíme na Trstínskej, jediný problém je ten, že tam není kúrenie, takže cez zimu sme hrávali takým štýlom, že pol hodinu si rozmrazujeme ruky pri radiátore a potom 2 minúty rýchlo hráme. Normálne ten naobliekaný, však ináč je to vidieť na tých fotkách niektorých, čo máme na Facebooku a to sa mi kamaráti rehotali, že vy čo tam robíte, hovorím, že keď tam kemra, takže zimná bunda, čapica, som všetko šal na krku a hráme.
Jaký problém? Tento rok sme už poriešili sme radiátor a aby sme troška skresali tie finančné náklady, tak sme tam zobrali ďalšiu kapelu. Je to mladá kapelka zo Serede, volajú sa Dreamfield, tak s tými sa teraz delíme o skúšovňu. A ešte si ale zabudol opomenúť najlegendárnejšiu skupinu v folklórnom štýle, volá sa, že Orieškovanka a... Pozor, nie, je to sa nesmejete teraz? Orešan. Tak ja som to nechcel sa mixovať, tak ľudne môžem povedať, že my tuto s Gombom hráme ešte v jednom hudobnom zoskupení, ktoré... Projekte? To nie je projekt, kámo, to je... Vy ste projekt, keď to je... To je akože s Orešanom som odohral viac koncertov s vami, to musím povedať. Tak dobre, no. My sa s Gombom venujeme ešte v ľudovkách popri tom, čiže môžeme povedať, že máme široký záber. Áno. Robíme to hlavne kvôli tomu, že treba, aby prežil ten folklór na Slovensku, mladí ľudia sa tomu nevenujú. No, sme tam teraz zase povedať, že 3 kapely. No. Hej no. Ja je to hneď jednoduchšie finančné a hlavne ide o to, že my v poslednej dobe vážne skúšame dosť poradicky, keďže sme rozlietaní. Dva chalani, však Marek s Mierom sú v zahraničí, takže je dosť ťažké na plánnu skúšku, že sa stretneme všetci. Takže aj teraz do tohto rádia, keď sme mali ísť, tak sme to zobrali veľmi zodpovedne a dali sme si až 3 skúšky. Piatok, sobota a dnes pred rádiom. Tak asi tak, no. Už máme voľaké to zázemie ako kapela, no. Takže máme sa o čo odraziť. A chcel by som sa aj spýtať, kto vám robí texty a muziku, keby ste povedali. Jak to máte podelené, prípadne či to robí jeden človek? My to konkrétne ani nemáme podelené. Väčšinou myslím, že niekto prinesie nejaký nápad hudobný a už sa to nejak nalepí na tej skúške. A texty, alebo tak povedz. No, čak ono tie texty vznikali, tak napríklad teraz posledné 2 pesničky priniesol túto Marek celé komplet nahotovo, aj proste aj s textom. Ale tie ostatné, väčšinou sme to tak lepili vždycky, niekto niečo pridal, tam sa ubralo, tam sa pridalo, tam Marek sa napísalo. Teraz tvorivé črevo, no. No on chodí do toho Rakúska, on tam chudák nemá čo robiť, tak skladá pesničky. S tými pesničkami to tak, že každý čaká, že čo to donese, nikto nič nedonese, takže... Jak by povedal Miro, len nohy drží celý deň. Tak si tak, ale keď už dojde nejaký nápad, tak väčšinou sa snažíme do toho zapojiť všetci. Keď niekto aj dojde s niečím hotovým, tak nikdy to hotové není, lebo sa do toho budeme a voľako to ešte spracujeme skúšovní. Kedy bol hlavný tvorivý zrovna Miro, ktorý tu dneska není, ale už odkedy nemá toľko času na skúšky, tak sme stagnovali dlho a som sa vlastne rozhodol, že treba trošku rozšíriť repertoár z 3 pesniček aj na viac. Takže... Väčšinou to ale býva tak, že Marek, keď sa vráti z toho Rakúska, tak je natešený a potom zistí nakoniec, keď sa my mu do toho obujeme, že je to úplne iná pesnička a potom je 2 týždne urazený. No. Budeme tu hrať teraz jednu novú pesničku, ktorá sa nám všetkým veľmi páči, až okrem Mareka, ktorý No a on ju napísal teda, ako vy vytvorili ju? No. To je to, že nás 2 týždne nechal s tou pesničkou samých. No. A ja som mu volal, že Marek, už ju máme hotovú, tak sme ju dokončili, stačí len keď dojdeš a dáš do toho ten svoj part. Tak došiel, a keď sme to zahrali, keď v piatok prišiel a dohrali sme to prvýkrát a my všetci, že čo hovoríš? A on tak skleslo pozeral proste do zeme, že Nedalo by sa to ešte zmeniť, chalani? Dobre to je, len sa mi to vôbec nepáči. A nakoniec z toho vyliezlo celkom sa to dá teraz, ale prvotný šok bol ťažký. A chcel by som sa ešte spýtať, čo sa týka textov, či máte nejaký odkaz ako kapela, ktorý chcete zdieľať prostredníctvom týchto textov, alebo či hráte len tak, ako robíte tie texty, že... Tak snažíme sa, aby to dávalo nejaký zmysel, samozrejme. Aby to hlavne nebolo o láske. Lebo každý to zoberie do ruky pero a papier a chce napísať text, tak vždycky je to zlomené v srdci. Takže snažili sme sa nie o láske. A tí texty vyšli, ak vyšli, väčšinou sú také, no, také postapokalyptické. Ja by som povedal, že ono to bolo vždycky také, čo v tom danom momente toho človeka nejak napadlo, tak to sa napísalo. Nejak by som to nejak nekonkretizoval na určité témy, nejaké vojnové alebo nejaké takéto veci. Niekedy, keď sa ponáhľal, tak sa tam doplnili iba nejaké žvásty, ako tak. No, aj také máme. Nie sú zrovna veselé tie texty väčšinou, ale tak to je, tie texty vznikajú z toho, čo sa deje väčšinou okolo nás a o čom si myslíme, že... Mali by sme Oficovi niečo napísať, vidíš?
No o tom, že jak dobre klikuje, alebo tak. Hej, ale nemal dobrú techniku, všimol si on také vrabčace dával. Také babke, no, také napol ruky. Mojak vedľa sa určite bal povedať, že poriadne. No, a vieš, že však toho do džube, keď je premiér. Už sme tu v politickej diskusii. Dobre, stačí. Dobre, jasne, stačí. Ukončíme politickú diskusiu a poprosím vás, aby ste zase zahrali. Čože? Rádio Bunker? Time to realize that he was never really nice. Her bleeding eyes from all those lines. She says last chance never dies. Bleeding eyes from all those lines. She says last chance never dies. To do something right, rain is pouring down on her. She needs to change, it feels so strange. She'll never let go. Where's the luck she used to have? Never-ending losing streak. Its final actions waver weak. Bleeding eyes from all those lies. She says last chance never dies. Her bleeding eyes from all those lies. She says last chance never died. It is a hard fight to do something right. It is pouring down on her. She needs to change. It feels so strange. She'll never wear a coat. She says that sizeless man. What is the size of his big bag? She can't do much better. With everything that's from the start, I think she deserves better. It's time for me to be smart. Gotta climb on that ladder. Wish that it would be so hard. It is a hard fight to do something right. Rain is pouring down on her. She needs to change. It feels so strange. She'll rather wear a coat. It is a hard fight to do something right. Rain is pouring down on her. She needs to change. It feels so strange. She'll rather wear a coat. Ďakujeme.
is quiet as far as I know. We have so much to show. Don't tell me this is good. Ďakujeme. Tak ďalšia pieseň sa volá Revolution. Invisible and still the target, giving power to the wrongs. So here we are standing up, hesitationizing tension. Life is just a competition. If you lose, you'll never stand up. Here we are saying out loud, come forward, scream fuck you. Don't be scared to show us what you can do. Come forward, scream fuck you. Don't be scared to show us what you can do. Scream through the clouds, say you're right. You're the one tonight, say you're right. Your freedom will be here for us. Say you won't, say you will not. Say you won't be quiet tonight. Say you won't, say you will not. Say you won't, say you will not. Say you won't be quiet tonight. Say you won't, say you will not. Into the sunset and the sunrise, the light will bring out night. The power of the wrong ones fade out. So we're really standing up. Make it true, forgive you courage. Don't step backwards, only forward. Stop this growth and stop them laughing. So we're really open mind. Come forward, scream fuck you. Don't be scared to show us what you can do. Come forward, scream fuck you. Don't be scared to show us what you can do. Scream through the clouds, say you're right. You're the one tonight, say it for us. Say you won't, say you will not. Say you won't be quiet tonight. Say you won't, say you will not. Say you won't, say you will not. Say you won't be quiet tonight. Say you won't, say you will not. Rádio Bunker. Tak počúvaj. Tak počúvaj. Rádio Bunker. Presne tak. Tento posledný vstup, ktorý budeme mať hovorený, by som chcel zase sa baviť v ňom o koncertoch, vlastne, ktoré ste mali. No a prvý vlastne koncert, ktorý som ja zaznamenal, že ste mali, ten bol v septembri 2011 a po návšteve Majcovho štúdia. To tiež veľká sranda? Díky Majco. Bol v Art klube
Takže možno keby ste porozprávali niečo, nejaké zážitky alebo niečo z tohto koncertu, s kým ste tam hrali, jak ste tam hrali, niečo o tom koncerte. S kým sme tam hrali, ty? Už neviem. S kým sme hrali? Máme volať plagát? Nebolo tam. Máme. Nebolo to s Downhillom? Nebolo to s Downhillom. Downhillom sme hrali v Pišťanoch. No ty. No my sme boli takí nadšení z toho, že máme vôbec koncert, že sme nerešili s kým. Išlo to, aby sa už konečne zlomilo to naše prekliatie. Mišo tam bol, Mišo Kvoček, nie? Mišo bol na konci, no. Mišo bol s Mírom Beňákom. To tam bola chronická únava, myslím, že? Áno. Boli tam chalani z Lohovca. Nie, to bolo na druhom koncerte. Bolo na prvom. Na prvom? Áno. Na druhom koncerte bola krvná skupina Wilderness. Áno. Na to mám napísané. To bol Blink-182 Revival, ale v pohodičke, chalani boli super. No troška arogantní, ale ináč boli super. Hrali super, poďme to tak. No. A ešte tam bol niekto, to už si nepamätám. No to, že my sme sa už tedy 3 razy presťahovali a nemali sme furt žiadny koncert. To také, tak my už sme to vážne brali, takže treba nasilovať, čo spraviť. Ale dobrý to bol koncert, lebo teda prišli, že ak to je prvý koncert, tak vždycky babka prišla, všetci kamaráti a teta krsná, neviem kto, sused. A treba znova poďakovať Jánovi Kvočekovi, že sa o nás postaral, lebo... My sme tak, lebo on... Je teraz na nás troška nahnevaný. No, troška mu lezeme do ryti teraz, tak musíme mu furt ďakovať. Zobral nám blánu za trest. Z kopaku. A tak. Treba dodať. Čo? Treba dodať. A bolo to akože, čo sa týka účasti, tak to už potom asi prečili len tí Piešťany naposledy, čo sme mali. No, tak... Ale tam zase... Nebolo to kvôli nám. Musím sa priznať, že to nebolo kvôli nám, hrala tam voľaká kapela z Nitry, voľaké slíže. Nevieme s čím. Ale to bolo akože tiež super, že my sme mali tedy jednu pesničku na internete, ktorú sme nahrávali tuto. A s tou pesničkou sme sa prakticky, Jano Kvoček nás takto propagoval pred tými slížami a oni nás zobrali. Takže to sme považovali za obrovský úspech. Bolo to tedy pred Vianocami, tuším 17. decembra, tak sme si tam pripravili aj tedy takú perličku, hrali sme Georgea Michaela, Last Christmas. No, ale to bola ozaj perlička. Ten koncert bol super, aj myslím, že vyšiel hudobné a celý event bol skvelý. To sme aj preto spravili, nakoľko Gombo vyzerá jak George Michael trocha. V lepších rokoch teda samozrejme. Bolo super zahrať si pred toľkými ľuďmi. Latentný homosexuál. Už moc latentný je. Ale tak bol to najlepší koncert v tých Piešťanoch podľa mňa z toho titulu, že nebolo tam toľko kamarátov, nebolo tam toľko známych a boli tam teda cudzí ľudia, ktorým sa to páčilo, ktorý teda za mňou osobne prišiel taký chalan z Čiech, ktorého pozdravujem, keď počúva. Povedal, že nás zavolá. Tak povedal, že to bol chalan z Piešťan, ktorý má reštauráciu, ktorého keď počúva, tak ho pozdravujem, lebo mi sľúbil, že mi zavolá, ako nezavolal. Číslo mám to isté, takže kľudne môžeš. Ale bol tam jeden chalan z Česka, ktorý proste prišiel za mňou s tým, že sa mu to páčilo a že to je výborné, aby sme pokračovali, tak to tak poteší človeka, že teda nevyšlo to navnímať všetko to úsilie a sťahovanie a neviem čo ešte. Hádky. Plná lodenica, takže dosť často sa nestane, aby si taká mladá kapela, ktorú niekto nepozná ako my, že si môže zahrať pred toľkými ľuďmi. Teraz tam hrali zase slíže, ale tu sme sa tam radšej netlačili. No problém bol ten, že po tom koncerte sme dostali taký námyslený, že sme cvičili asi tak 4 mesiace. 4 mesiace sme necvičili a potom keď sme sa stretli, tak sme si už aj nepamätali, že aké máme vôbec pesničky, jak sa hrajú. Takže asi tak. Ani mena sme si nepamätali jeden druhého. A potom... Bolo to ešte, ale musím podotknúť aj tým, že až o to sme vtedy písali diplomovku, lebo my sme vtedy vlastne končili, my sme spolužiaci ináč. Takže to bolo také starosti a... No to prispelo tomu tiež. A chalani boli radi, že nemusia chodiť na skúšky. No. Takže... No mňa to tak otravuje, tie skúšky celkom. To je také... Začali sme. Leze to do voľného času. No, leze mi to do voľného času, ktoré mám málo. A hlavne bola, kedy sme organizovali tie skúšky, takže vážne, že som na začiatku mesiaca vytlačil tzv. Menštruačné. A vyznačil som tam, že ktorý deň skúšame. Bola, kedy bol problém, stretnúť sa na skúške, sme mali na to také nervy, že sme chceli za to dávať pokuty. No. Ale teraz sme už došli k tomu, že... Není to len tak. Že nemusíme byť všetci, stačí, keď sme tam 4, ale vždycky tam musia byť bicie. Vždycky tam musia byť bicie. Že Robert? No. Som vám povedal, chalani, naklikajte si to niekam. Kam naklikám? Dobre, no ja by som sa ešte chcel spýtať, jedna vec ma zaujala, keď som si pozeral váš Facebook, že vy ste boli vlastne prizvaní hrať pri príležitosti Svetového dňa mieru a vy ste to z osobných dôvodov zrušili, tak až teda sa dá o tých osobných dôvodoch možno
Mňa by to osobne zaujímalo a verím, že aj poslucháčov by to zaujímalo. Moje osobné dôvody boli také, že ja som sa nedostal z práce, za čo sa hanbím. Dodnes deň aj som dostal teda od chalanov sodu. No, tak. Dostal som vynadané, poviem to slušne. Teraz musíme stále chváliť toho Jana Kočika. No a vtedy hlavne ma to mrzelo kvôli Janovi, lebo on to vybavil. A nebolo to len tak a... Tam bolo zlé to, že sme to rušili deň predtým. Hej no, to bolo najhoršie. A pýtali sa, že oni upratovali ten harmonogram, úplne že na knap, úplne že vážne na tesnotku a my sme potom potrebovali posunúť ten program o 1,5 hodinu, aby to stihol aj Skipo. No a ono to už neišlo a tak sme to museli zrušiť. No. Namiesto nás tam bola nejaká politická diskusia. Myslím, že bolo úplne super. A za to sa hanbím najviac. Dúfame, že Košana nás nezanevrie kvôli tomu. Ja sa na to pýtam hlavne preto, lebo mne sa to zdalo ako veľmi dobrá príležitosť zahrať si na takéto akcii a preto myslím, že je zaujímavé vysvetliť. O toto mrzí ešte viac. Proste úplne byrokracia obyčajná sa do toho vliezla. Nebolo tam nič, že by sme sa nejak akože pohádali v rámci kapely, alebo že niečo také proste. Už to často vyliečil. A nebijú ma tak a neoblievajú ma zvriacou. Ale organizátorka akože toho eventu to zobrala to športovo, no a povedala, že nás zoberá aj na ďalší ten rok. A to sú také tie reči, že zavoláme vám. Áno. A tak uvidíme, no. Tak no je to najhoršie na tom to, že ona keď bude mať na výber povedzme z 2-3 kapiel, ktoré tam ešte môže dať a my budeme jedna z tých 3 povedzme, tak si skôr asi vybere z tých 2 ostatných než s nami, lebo vie, že že sa teda stalo to, čo sa stalo. To najviac na tom mrzí. Neviem, či si pamätáte ešte, ale tedy skulminovala tá udalosť s autorskými právami a so Sozou. Tak keď mi tedy volala tá holka, tak strašne sa pýtala, že či hráme aj prevzaté, tak ja hovorím, že musíme, aby sme voľako naplnili ten program. A že či treba hrať, tak tedy sa aj troška báli, že čo tam budeme hrať. No, tak všetky covery, čo sme nacvičili od Kelly Family proste. Nemohli sme ich hrať. Nevydalo, no. Pozdravím pána Repčíka. Už tam není. Hej. Aj tak ho pozdravím. A on tam bol vtedy. V podstate aj ten náš názov One Year After nás dosť vystihuje, pretože... No, ešte to bola ďalšia vec, no. Pretože nám vždy trvá rok, kým sa dokopeme niečomu spraviť pesničku, no povedz ty. Vždycky sme o rok opození. Mohli sme sa volať retardovaní, ale to by sme mohli volať. By sme uražali tých ľudí, ktorí sú ozaj ako na tom tle. Bolo viacero technických názvov, my sme si ten názov museli vymyslieť, lebo tedy nás pozvala pre istotu Horská chata sa volajú? Horská chata, ne? Neviem. Áno. Horská chata sa volá taká kapela. Áno. Však vyhrali to aj veľkého skoka na rukavu takého. No a tí nás tedy zavolali, už neviem cez tuším, že zase cez Jana. Jano je kúzelník. Jano je guru. A tedy sme nemali ani založený benzón, ani pesničku nahratú, ani názov sme nemali. A tí chalani chceli názov, aby mohli spraviť plagaty. Tak my sme začali rozmýšľať, aký si dáme názov. Čo sme tam vtedy dali vlastne? Chceli sme sa volať Gombo and the Coconut. Ale Gombo to zavrhol, neviem. Mali sme už aj krásny plagát. Všetci mali kokosové hlavy okrem Gomba. Ja ten obrazok ešte Vlade mám, urobím. On to vtedy strašne osobne zobral Gombo a... Nie, mne sa iba nepáčila tá fotka, lebo ja som vtedy, pamätám si, že oslavoval svoje 22. narodeniny, ja som tam bol strašne vyškraný, to bolo v promenáde v parku. Ja, že tu musí byť pekný. Väčšina ľudí vie, čo sa robí v promenáde, veď? No pije sa tam a pije. Prechádza. Potom sme mali ešte, ďalší názov bol List of Us, akože náš zoznam. Tak malo sa to volať List of Us. Aj sme mali také logo, list s muzikmi. To bolo to obdobie, keď Tomáš nemohol spávať, vždy sa doma a skicári vo Windowse vymýšľal. Ale musím povedať, že napríklad ešte bolo jedno copy-paste. Copy-paste a mali sme k tomu aj také logo, takú výbornú pes, ktorej strčali také 2 copy. To malo byť, že ako copy-paste, ako po trnavských, chápeš? Jasne. A sa nevydalo. A voláme sa takto sprosto, jak sa voláme. Ešte voľaký názov sme chceli. Robert chcel, to nezabudnem, do konca života sa chcel volať, aby sme sa volali Forbidden Fall. Tí, kto viete anglicky, viete, čo to znamená a absolútne nemám potuchy, že jak to myslel. Keďže Forbidden je už asi tak 400 kapiel, tak povedzme ďalšie do radu.
Ale One Year After nás vystihuje vlastne našim životným štýlom. Došlo mi to vtedy také poetické. No. Ešte Forbidden Sound sme sa mali volať, ale to som potom zistil, že v Malajzii už existuje taká kapela, aby sa fanúšikovia, aby boli zmetení, to zase nepotrebujeme. A treba proste nejakú, keď si zakladáte kapelu a chcete nejaký názov, tak napríklad my sme tuto s Martinom hrávali mimo prevádzky a mne povedal Láco Hubaček, čo je mamin známy a on má manažer, myslím, Radošinského naivného divadla, že to je najlepší názov kapely, aký kedy počul. Že proste on to porovnával s Frankie Goes to Hollywood, vieš, lebo že vraj povedal, že to je chujovina jak rampa. To vlastne vzniklo z automatu na lístky, tam bolo mimo Áno. Ale to je, vieš čo, to veľmi je to príjemné, lebo vždycky, keď vidím nejaký takýto nápis, tak si spomeniem na vás. Boli to časy, no. Úderný. Jako, pozdravuj tata, že garáž, akože jeho to bol najlepšia skúšobňa na svete. Tak to áno. Tam sme sa vyhýbali tranzistorom a všelijakým veciam ostatným. To nekopla elektrika, to bol šťastný. A proste to bolo tak, že všetci sme tam boli naskladaní vedľa seba, Martin sedel za tými bicimi, tak sa tam bokom sa tam nejak dostal vždycky. A oni, tak sa to volá, elektromer sa len točil, jak besný. No a na záver by som sa vás ešte spýtal, či plánujete nejaké koncerty, či môžete niečo avizovať, nejaké koncerty, alebo jak je to s vašou ďalšou činnosťou? Plánujeme koncerty určite, plánujeme ich hrať. Veľa, to by sme netušili koľko. Akurát, že konkrétne nič ešte nemáme zatiaľ. Ale snažíme sa teraz využiť toho, že znova vieme svoje pesničky, že si ich znova pamätáme. Tak Marek skúša niečo po tých 3 kluboch v Trnave. Po Trnave sa chcem trošku popýtať, kde by sa dalo niečo. A hlavne nechceme zaspať jak vždy, lebo my vždy, keď sme zahrali koncert, tak potom na pol roka zimný spánok a nič sa nedialo. Na medveďa. Sme hibernovali. Nesmieme hrávať... Popredu však rok, ne? Treba počkať. No? My nikdy nesmieme hrať pred zimou, lebo potom... Je tam zima v tej skúšovni. No, hej. Teraz už není, teraz tam... Najlepšie by bolo, keby niekto nás chcel zavolať na koncert, tak vás poprosím, najlepšie je tak od toho marca do júl, august, koncom, september, to už je tak prvé 2 týždne možno. Lebo potom my sa zaspíme na pol roka, že no. Ja, ale budeme sa snažiť určite to trošku zvýšiť. Všetkých našich 28 fanúšikov z Benzónu. Áno, všetkých pozdravujeme teda. Môžeme ich vymenovať všetkých. No tvoja sestra je tam. Moja sestra určite. Môj brat. Tvoja frajerka. Áno, pochopiteľne. Ktorá nám robila aj fotky. Áno, všetky fotky, ktoré máme z koncertu, robila moja drahá priateľka. My sme v skutočnosti nahrávali prvú pesničku, túto, čo sme nahrávali v Majca, len kvôli tomu, aby sme si mohli urobiť fotky. My sme strašne narcisi, tak sme si nechceli spraviť veľké tiež na kolaniciach, alebo také, jak sa robia vždycky. Ako sme si pravili také backstreet boys v Prome. Nie v Prome, v Kamenači. Tak sme boli v Kamenači. Sú také, že zahladení do nekonečna a tak. Miro sa tam nechcel fotiť vtedy. No, také drsné kukátkové pohľady a keď pozeráte cez kukátku, keď volá do zaklope a tak ten človek stojí. Kukátkové pohľady. Pracujeme na nových pesničkách teraz, pracujeme na tom, aby sme sa na koncertoch hýbali, lebo väčšinou tam stojíme jak údy v teplej vode, čo nám bolo už aj vyčítané. Tak je toho dosť, na čom by sme mali pracovať. Ale sa na druhú stranu chalani stoja, hej, to je pravda, ale ide o to, že oni sa sústredia na to hranie. Technicky náročné veci. Black metal, víš, to nie je len tak. Tí prsty musia mať prevádzkovú teplotu, no. Dobre, máte ešte niečo, čo by ste chceli odkázať poslucháčom nášho rádia? Ďalej počúvajú dobrú muziku stále a... Nech počúvajú Rádio Bunker, je to veľmi dobrá vec, že niečo takéto existuje. Ano. Že sa môžu dostať do rádia a na vlny také kapely, ako sme my. A že ľudia sa vôbec dopočujú, že existuje nejaká iná hudba, než tá, čo hraje v normálnom rádiu. A tak, no a chceli by sme vám poďakovať, že ste si nás teda zavolali, že ste nás pozvali. Keďže sme teraz zistili, že aj čakacia, normálne zoznam kapel, čo čaká. Zoznam čakateľov. Čo si myslíš? Na orgány. Takže sme úplne namyslení z toho, že sme boli pozvaní. Bez nejakého vlastného úsilia. Čo si myslíš, že čo si onom, vo funku? Že? No ne, protekcia. To ide tí najlepší. My vám tiež veľmi pekne chceme poďakovať za to, že ste prišli, za to, že ste sa s nami porozprávali, že ste nám tu zahrali a teda zdravím všetkých poslucháčov Rádia Bunker. Chalani ešte zahrajú, ja sa s vami teraz rozlúčim. Lúči sa s vami kapela One Year After, lúčim sa s vami a Palo. Lúčia sa s vami technici Majco a Váňo,
ktorí sedia za našim sklom. A takisto je tu Jano, Gandhi, Cibo. Čaute. Takže majte sa dobre a počúvajte ešte posledný vstup hudobný. Čaute. A ideme hrať. Čaute. Rádio. Bunker. Underground radio. Underground music. Alright! Rádio Bunker. Táto ďalšia pesnička je taká pomalšia. A to je, ja ju venujem Mirovi. On si ju napísal, on si ju vymyslel. No, čo sa tam spieva, ešte by som rád vedel. Ale nie, robím si srandu. A môžem, ne? One to not forget, bleeding hole in my chest. My heart is dead. Painful screaming memories, my world is down. But I won't look back, won't look and I will forget. Used to be with me, used to be killing me with lies, filling me with scars. Used to be her with me, used to be myself who was justified. I said never mind. First one, the last one to never met. All their emptiness, my heart is dead. Blasted on my blinded eyes, trying to heal those lies. But I won't look back, won't look back, I will forget. Used to be with me, used to be killing me with lies, killing me with stars. Used to be all with me, used to be myself who was justified. I said never mind. Would I trust her? No, I won't. Would I trust her? No, I won't. Pesnička, ktorá sa volá Arvidariet. A nahrávali sme ju túto s Majcom. No neviem, či ju spoznal, lebo však on toho počúva strašne veľa. Furt. That people only hate each other. Somebody's business, everybody's like, so what? And take a look at you, we'll see why you have to try. We're given right to live, let's get this right to our children. Come true and nobody cares. Please tell me we're not already dead. We have to live
Ďakujeme.